Predseda parlamentu Boris Kollár navštívil cez víkend Rimavskú Sobotu, kam v čase maximálneho šetrenia doletel vrtuľníkom. Po prilete na futbalový štadión ho na radnici prijal primátor mesta Jozef Šimko, ktorý nedávno vstúpil do poslaneckého klubu Sme rodina. Po krátkych priateľských slovách sa presunuli do mestskej záhrady na deň s rodinou, kde spoločne rozdávali keksíky pre deti. Kollár na obvinenia z papalášstva reagoval tým, že o jeho presunoch rozhoduje jeho protokol podľa pracovnej náplni času a vzdialenosti a do Rimavskej Soboty mal dlhodobo plánovanú cestu kvôli položeniu základného kameňa výstavby kruhového objazdu. No. Vrtuľníkom. Takto, ja vám to teraz nastíním, ako vravia Česi, nasvietím v tom právom svetle. Pozrite sa. Profesionálnych pokladačov základných kameňov je u nás strašne málo. O to menej pre také špecifické stavby, ako sú kruhové objazdy. To treba, viete, jakou stranou ten kameň položiť, v akom uhle, jak ho natočiť, aby... To keď raz položíte zle, to už potom môžete prerábať celý kruhač. To bude na ono. Ja ti rozumiem. Boris Kollár patrí k jedným z najlepších pokladačov na Slovensku, čiže ja byť v Rimavskej Sobote tiež volám jemu. Viete, či ja vám poviem jednu vec. Ja by som odteraz chcel vidieť, aby Boris chodil len pokladať základné kamene všade po Slovensku. Že by bolo na Slovensku aspoň toľko kruháčov jeho rukmi postavených, ako má deti. Ale tomuto mám veľmi dôležitú doplňujúcu informáciu. Úplne súhlasím s Tomášom a hlavne v prípade kruhového objazdu. Tam základný kameň by mal pokladať niekto, kto naozaj rád zahýba. Ale keď išli tou helikopterou, tak je to podobné ako za socializmu. Za socializmu sa kladá taká milá otázka ľuďom, že či vedia, čo je to 613. A povedali, áno, 613 to je auto, alebo to sú auta, ktorými sa vezie náš ľud prostredníctvom zvolených papalášov. Viete, u nás je to tradícia toto, s týmito. Všetci lietajú, tak majster sveta v lietania, myslím, že dostal aj pilotný preukaz, bol Kiska, jednoznačne, nie? Toho Poprad, Bratislava, Poprad, Košice, Poprad. No to bolo, proste však o tom sa veľa písalo, hovorilo. Pellegrin nedávno išiel podporiť slovenskú kultúru do Berlína na otočku na koncert. No. Odtedy v Berlíne slovenská kultúra prekvíta. Môžem vám povedať. Nedávno som mal taký rozhovor o Wille Tugendhat. Ja som bol s Pithartom, čiže my sme boli tak ako mimo toho odrazu vrtuľník. A priletel Fico do Brna. Priletel. A keď si to tak zrátate, cestu k vrtuľníku, kým sa to naštartuje, cestu do Brna, vystúpenie z vrtuľníka a tak... To sa blíži k hodine. A do Brna sa autom dostanem za hodinu, aj keď cúvam. To je. Ale napriek tomu lietajú. Bol som vo Veľkej Británii ešte v 94. na štátnej návšteve a práve to vychádza na finále Wimbledonu. A tá šéfka protokolu mi hovorí, no tak predstavte si, ale pán Kňažko, tak teraz k finále Wimbledonu a priletí špeciálom nejaký štátnik, no to musí byť ale riadny. A nepoviem, čo povedala. A to priletel Gašparovič. Takže pri sám bol. Z toho vyplýva, že naši politici sú skrátka prelietaní. Všetci. Počujete, zase zhoda okolností, boli sme v tých Tatrách, k tým hubám som rozprávala a teraz sa chystáme zajtra naozaj na hroby, dušičky, túr, my to voláme na takú cestu a do Tisovca. Tam nesaď huby na hroby, to sa nehodí. Do mojho rodného mestička a to je okres Rimavská Sobota. Tisovec, tak som si hovorila, že to je hore-dole, skoro 800 kilometrov na otočku, to je dosť, že keby som ja bola vedela, hej, že ide ten Boris, no tak mu o týždeň skôr, no tak mu brnknem, nie, veď sme rodina. Jaj. Není, ale to už by ste neboli len rodina, už by ste bola aj mama. Eňa? On by dokázal aj to, hej. Eňa? Kedy čakáš? Jaj, Bože.